Napoleon servisoval sebe na hliníku a hosťom len na tom lacnom zlatom riade. Napoleon mal pri stolovaní jasné pravidlo. Hostia dostali len lacné zlaté príbory a taniere. Sebe nechal to vzácnejšie, hliníkové. V polovici 19. storočia stal kilogram hliníka asi $1200 a kilogram zlata $665. Hliník bol drahší než zlato. A teraz si z neho robíme fóliu na zvyšky jedla. Ale tu nie je pointa o hliníku. Pointa je o tom, prečo jeho cena padla. Nie preto, že by ho ľudia prestali chcieť. Nie preto, že by ho zrazu bolo viac. Padla preto, že vedci v roku 1886 objavili lacnejší spôsob výroby. Preto cena spadla z $5 za libru na 18 centov. A to je 94% za menej ako 10 rokov. A teraz príde nepríjemná otázka. Koľko dnešných investícií stojí na rovnakom príbehu? Na vzácnosti, ktorú drží hore len technologická bariéra? Pretože keď sa tá bariéra zlomí, nezachránite ani ten najlepší príbeh. Napoleónovi hostia si mysleli, že jedia z toho najlacnejšieho. Nemali ani potuchy, čo drží cenu hore a čo ju môže zrútiť. Ak nechceš investovať naslepo, navštív marekvarga.sk alebo mi napíš napriamo. Ahoj.